Dobrý deň, vítam vás teda na dnešnom SOS webinári, ktorý bude venovaný online shopu SOS a tomu, ako vám práve tento online shop môže ušetriť váš čas. Dnešný prezentujúci bude môj kolega Aďo Lipták, ktorý vás vlastne oboznámi so všetkými funkcionalitami. Tento webinár bude nahrávaný, čiže môžete si ho pozrieť v priebehu budúceho týždňa už aj na našom webe. A už len taká chvíľka k organizačným pokynom. V prípade, že máte nejaké otázočky, ktoré sa týkajú Webexu, prosím, kontaktujte admina. V prípade, že máte otázky, ktoré smerujú k prezentácii na Aďa Liptáka, napíšte ich do Q&A okna a v priebehu webináru budú zodpovedané. Čiže ja teraz už odovzdám slovo Aďovi Liptákovi. Počujeme sa? No, ahoj. Ahoj. Ja počujem. Dobre, čiže môže začať svoju prezentáciu, nech sa páči. Ďakujem pekne. Dobrý deň všetkým. Moje meno je Aďo Lipták. Pracujem na oddelení marketingu v firme SOS Electronic. Mojou hlavnou činnosťou je starostlivosť o naše internetové stránky. Okrem toho, že sa o nich starám z pohľadu marketingového, tak takisto ich aj vytvárame. Čiže my máme taký malý interný programátorský tím, čo sú vlastne dvaja ľudia, ktorí tieto stránky aj tvoria. Výhodou tejto formy je, že všetky zmeny, ktoré požadujú zákazníci, tak vieme implementovať veľmi rýchlo. Okrem toho, že sme na to my dvaja, tak máme aj sieť externých konzultantov, ktorí nám potom pomáhajú, ak niečo my nevieme alebo nerozumieme, tak oni nám potom poradia. Čiže k dnešnému školeniu. Tento rok my sme vytvárali nový e-shop, ktorý bol programovaný v inom programovacom jazyku a doplnili sme tam niektoré novinky, ktoré v starom e-shope neboli. A dnes vám chcem predstaviť práve také funkcie e-shopu, ktoré vám môžu ušetriť čas. A na záver potom predstavím aj možno niektoré menej známe funkcie, ktoré ešte nie sú veľmi používané. Predpokladám, že táto moja prezentácia bude trvať asi pol hodinu. Skúsim v polovici urobiť malú prestávku a opýtať sa vás, či máte nejaké otázky. Pokiaľ nie, potom na záver bude samozrejme priestor na otázky tiež. Takže začnem. Teraz ja som prihlásený na našej web stránke. Vpravo hore je napísaný názov zákazníka, čiže v našom prípade testovací zákazník. Ja sa teraz skúsim odhlásiť. Ukážem vám hneď prvú novinku, ktorá na našom e-shope je. A to je také malé nenápadné políčko, ktoré sa volá zostať prihlásený, ktoré keď zaškrtnete, tak sa nebudete musieť prihlasovať do e-shopu každý deň. Čiže také malé ušetrenie času pre vás, pokiaľ pracujete na vašom počítači len vy, tak vlastne nemusíte sa prihlasovať každý deň. A zostane to zapamätané 14 dní. Pokiaľ to políčko nezaškrtnete, tak prebieha štandardný režim, ktorý znamená, že prihlásení ste 8 hodín. Čiže aj v takom prípade, keď napríklad teraz sa prihlásite, potom vypnete váš internetový prehliadač a prídete na našu stránku opäť po obede, tak systém vás automaticky prihlási a ste už vo vnútri. Čiže ja to teraz zaškrtnem a skúsim sa prihlásiť ako testovací zákazník. Zvyšok prezentácie už bude ako prihlásený. Takže som prihlásený, som vo vnútri. A ďalšou vecou, ktorú vám chcem ukázať, je, že ako sa dá ušetriť čas pri objednávaní. Štandardný spôsob objednávania je taký, že viete, čo chcete, máte dve možnosti,
také obvyklé, ako objednávať tovar, a to je pomocou vyhľadávacieho okienka, ktoré je tu umiestnené hore, kde stačí zadať nejaký reťazec, ktorý vás zaujíma. A vo výsledku vyhľadávania potom tovar vložíte do košíka. Čiže toto predpokladám nie je nič nové, to všetci poznáte. A druhou možnosťou je, že použijete tovarový strom, ktorý je umiestnený vľavo, a k tovaru sa jednoducho preklikáte. Takže toto je druhá štandardná možnosť. A dnes vám chcem vlastne predstaviť ďalšie možnosti. Čiže prvou z nich je tá, že máte nejaké dlhšie objednávky. Preťukávanie objednávky do nášho e-shopu môže trvať aj dosť dlho. Tak pre tých zákazníkov sme vytvorili funkciu, ktorá sa volá import objednávky. A nie je to nič iné ako hromadné vloženie objednávacích čísel do košíka. Čiže úplne prvým predpokladom na používanie tejto funkcie je to, že máte vo svojom systéme naše objednávacie čísla, naše SOS-ácké, a potom pomocou tejto stránky viete takúto objednávku naimportovať. Obrazovka je rozdelená na 3 časti. Prvou časťou je import zo súboru. Podporujeme vlastne dva formáty, TXT alebo CSV. Dôležité je, že ten súbor má dáta zapísané v tvare objednávacie číslo, nasleduje bodkočiarka a potom počet objednávaných kusov. Nasleduje nový riadok a zase to isté. Čiže to je prvá možnosť. A druhá možnosť je veľmi podobná, ale dá sa napríklad robiť aj s Excelom. To je to, že máte otvorený svoj Excel, kde máte svoju objednávku, sú tam naše objednávacie čísla a počty kusov. Potom stačí použiť Ctrl+C a cez clipboard vlastne tu vložíte tú svoju objednávku. Ja to skúsim aj predviesť. Čiže ten prvý prípad, hľadám súbor, som niekde vo svojom adresári, potom si vytvoril takú malú objednávku, čiže na ňom kliknem, tlačím tlačidlo vložiť do košíka a systém vlastne ten súbor prebehne a zobrazí vám, čo sa udialo. V danom prípade tu máme 2 hlásenia, zelené znamená, že všetko bolo v poriadku, červené, že bol nejaký problém. V danom prípade je tu jeden riadok, je tam nejaká položka, ktorú nevieme dodať. Ja som tu konkrétne napísal nejaké nezmyselné objednávacie číslo, ktoré my neevidujeme. Čiže keď si pozriem potom košík, mám tu 3 riadky, ktoré boli úspešne naimportované do košíka a môžem pokračovať ďalej v dokončovaní objednávky alebo v objednávaní ďalších položiek. Takže to je tá prvá možnosť. Ja ten košík teraz zmažem a ukážem vám ešte druhú. Čiže vrátim sa na stránku importu objednávky a ideme to vyskúšať cez Ctrl+C, Ctrl+V alebo cez clipboard. Čiže ja si otvorím Excel. Kde je tá objednávka. Je to ten súbor, čo bol aj pred chvíľou, čiže ten súbor má 4 riadky. V prvom stĺpci sú objednávacie čísla, v druhom stĺpci sú počty kusov. Čiže označím, čo chcem kopírovať, stlačím Ctrl+C, prejdem do nášho e-shopu, vložím z clipboardu a stlačím tlačidlo vložiť do košíka. Opäť prebehne rovnaká funkcia ako pred chvíľou, aby sme si vlastne tie isté hlášky, lebo je to isté. Čiže máme v košíku 3 položky a jednu, ktorú už nevieme dodať. Takže opäť košík na 3 riadky, sú tam položky s objednávacími číslami, ktoré tam boli a s počtom kusov, ktoré boli v danom clipboarde.
Tak to je druhá možnosť. A posledná možnosť, ktorá tu bola na tejto stránke, je taký úplne jednoduchý formulár, kde vkladáte naše objednávacie čísla a počty kusov jeden po druhom. Čiže ak to máte napríklad na nejakom papieri napísané, tak máte aj možnosť vkladať to tu. Čiže jeden po druhom asi nič objavné tu nie je. Ja skúsim si len nejaké čísla vymyslieť. A vidím, čo sa stane. No, čiže pri jednej položke som sa aj trafil, objednávacích čísel dve sú úplne neznáme. Takže pribudla tu ďalšia položka, je to konkrétne neskladová položka, čiže je to zvýraznené takto nad normálnymi skladovými položkami, je to 1, 2, 3, 4, 5. Takže to je tá tretia možnosť. Tak. Dobre. Ja som košík teraz opäť vymazal, aby som ho mali čistý. A chcem vám ukázať ďalšiu možnosť, ako ušetriť čas. To je vtedy, pokiaľ objednávate opakovane ten istý tovar. Čiže pokiaľ viete, že chcete objednať niečo, čo ste objednávali aj v minulosti, máte k dispozícii históriu či už objednávok alebo faktúr. Čiže veľmi podobne potom prebieha tá funkcionalita, to znovu objednanie. Ja tu mám vytvorenú jednu skúšobnú objednávku, čiže na nej vám ukážem, ako to funguje. Čiže to je vaša objednávka, ktorú ste robili 30.10. A dá sa do nej vnúriť, dá sa pozrieť detail. Čiže tu je tá objednávka rozložená po položkách. A čo je dôležité, dajú sa položky označiť. Čiže ja si označím napríklad tieto 3 položky a je to potom také tlačidlo vložiť do košíka. Čiže už asi tušíte, že čo bude nasledovať. Ja len poviem, že ako som stlačil to tlačidlo vľavo, tak vpravo sa mi okienko otvorilo a môžem meniť ten počet kusov. Čiže keď som si v minulosti objednával 34, teraz potrebujem napríklad len 20, tak to môžem zmeniť. Dám tomu, že všetky 3 položky budú mať po 20 kusov. Takže stlačím vložiť do košíka a položky sú v košíku. Ešte si to skontrolujeme, nákupný košík, 3 riadky po 20 kusov, takže mám tu všetko, čo som chcel. Veľmi podobne potom fungujú aj faktúry, čiže opäť tu nemám vytvorenú žiadnu faktúru, ale veľmi podobne to vyzerá aj na faktúrach. Presne tá istá funkcionalita, ako bola na objednávku. No. A posledná možnosť, ktorá ešte dokáže ušetriť čas, je taká, že ak fungujete v takom režime, že opakovane nakupujete nejakú sadu súčiastok, to znamená, vyrábate nejaký výrobok, nejakú dosku niekoľko rokov a idú tam stále tie isté komponenty, tak je výhodné, pokiaľ si tú sadu komponentov v našom systéme označíte raz si dáte tú prácu, že vytvoríte tú skupinu, tú sadu a potom veľmi jednoducho sa tá sada súčiastok objednáva. Vrátane toho, že koľko sád potrebujete teraz vyrobiť. Čiže keď potrebujete dnes vyrobiť 100 takých dosák, tak veľmi jednoducho sa dá vynásobiť ten počet kusov krát 100. A to vám teraz aj ukážem. V našom systéme sme to nazvali obľúbené položky. Čiže vo svojom menu máte sekciu obľúbené položky, ktorá je na začiatok samozrejme prázdna. Ja som si tu už vytvoril 2 skupiny, 2 sady, ktoré som si nazval, že doska zdroja a doska s displejom. Keď sa do nej pozriem, tak mám tu nejaký zdroj, ktorý má transformátor, diódy a kondenzátory. Mám tu určité množstvo kusov. Je to vlastne počet kusov, ktorý potrebujem na jednu dosku, na jeden výrobok. A
A pokiaľ dnes potrebujem napríklad 100 takýchto dosah vyrobiť, tak potrebujem vynásobiť každé číslo 100. Aby ste to nemuseli robiť pri každom, tak máme tu pripravenú takú funkcionalitu, že označím si, čo chcem, napríklad to, že chcem všetko, tlačím vložiť do košíka a tu jednoducho napíšem 100. Keď toto spravím, tak v košíku by som mal mať všetky tieto 4 čísla vynásobené 100, čiže 100, potom 400, 200 a 400. Tak to môžeme vyskúšať. Položky boli vložené do košíka. V košíku mám teraz 7 položiek, čiže ostali nám tam tie 3, čo boli predtým a pribudli tam 4. Takže ja skúsim tie prvé 3 vymazať, aby nás nemiatli. Zostanú nám tie 4 položky, ako vidíte, daný počet kusov sa vynásobil. Samozrejme, keď sa položky vkladajú do košíka, tak sa prepočítava cena. Čiže táto cena, ktorá je tu, je aktuálna. A pokiaľ by bol nejaký problém, že danú položku napríklad nemáme na sklade, tak potom by tu vyskočila taká červená hláška. Ja vám to môžem aj ukázať, napríklad, keby som z tejto položky chcel 300 kusov, tak už to mám tak vysvietené trošku na červeno, je tu nejaký problém. Ten počet kusov, ktorý máme na sklade, je zobrazený vedľa, čiže dá sa to aj tak opticky jednoducho porovnať. To je potom aj to hlásenie, že položka nie je na sklade. Tak, to zmením späť. Čiže toto je základná výhoda obľúbených položiek. Opakované nákupy tej istej sady súčiastok. A ešte vám trochu ukážem, ako sa s obľúbenými položkami celkovo pracuje. To znamená, keď chcem vytvoriť nejakú novú sadu, tak funguje to tak, že vyhľadám si danú súčiastku, ktorú chcem do tejto sady vložiť a je tam funkcionalita, ktorá to tam jednoducho vloží. Čiže ja si to skúsim vymyslieť teraz, že budem potrebovať nejakú dosku s konektormi, čiže napíšem tu nejaký konektor. Aha, ukážem vám, ako sa do obľúbených skupín táto položka vloží. Čiže dajme tomu potrebujem nejaký konektor jack, ktorý je na panel. Tak si skúsim nejakú takú položku vyhľadať. Takže bude to female, bude to na plošák. Tak. A je to napríklad táto druhá. Čiže okrem štandardnej možnosti vložiť do košíka je tu takýto butón s hviezdičkou pridať obľúbený. A to je práve to, cez čo sa to robí. Čiže stlačím pridať k obľúbeným, definujem si, koľko kusov chcem, napríklad potrebujem 2 a chcem to na nejakú novú skupinu. Tak pokiaľ to chcem pridať na niektorú z tých 2 skupín, ktorú už mám, tak použijem túto možnosť, ale ja chcem vytvoriť novú. Čiže ja si tu napíšem, že je to doska s konektormi. A pridám to k obľúbeným. Okrem tohto konektora ešte potrebujem napríklad napájací konektor. Vyhľadám si ešte tento. Ja teraz vypnem ten filter, ktorý som mal a skúsim si ten konektor nájsť normálne cez našu ponuku. Mám tu nejaké napájacie konektory. Tak, vyberám si takýto konektor. Dobre, takže to je on. Tento potrebujem jeden. S konektormi, čiže môžem si jeden kus. Tak. Prejdem na obľúbené položky a mám tu novú skupinu doska s konektormi, ktorá obsahuje tie 2 konektory. Potrebujem takisto 100, takých dosah vyrobiť, takže opäť
vložím do košíka a dané 2 kone, ktoré mám v košíku takisto. Pri tom jednom je problém, že nemám spálnu počiatku na sklade, takže už je potom na vás, či potrebujete hneď alebo počkáte. Tak, čiže toľko základná funkcionalita obľúbených poviediek. Dostal som ešte od zákazníka takú otázku, že keď potrebujem vytvoriť kópiu skupiny, tak ako na to? Takáto funkcionalita priamo tu nie je a dá to samozrejme urobiť trošku okľukov, ale dá sa to a urobí sa to tak, že danú skupinu si vložíte do košíka a potom z košíka sa dá vytvoriť nová skupina s obľúbenými položkami. Čiže môžem to aj predviesť, danú košík si vymažujem, prejdem zase k obľúbeným položkám, napríklad toto potrebujem vložiť do košíka, nenásobím množstva teraz, prejdem do košíka, označím si obidve položky a pridať k obľúbeným. Čiže vytvorím si novú skupinu, ktorá sa bude volať kópia. Tak, aj tak. Čiže dá sa aj takáto vec urobiť. Kópia s danými 2 položkami. Tak, čiže toľko by bolo k tým funkciám, ktoré dokážu urýchliť objednávanie a ten objednávací proces. Ja sa skúsim teraz zastaviť a opýtať sa nimi, že či máme nejaké otázky. Nima? Áno, momentálne nie sú žiadne otázky, tak môžem pokračovať. Dobre, ďakujem. Tak teraz štandardne, pokiaľ by som mal pokračovať v procese, tak mám v košíku všetko, čo som chcel a tovar si jednoducho objednám. Chcem vám ukázať nejaké funkcie, ktoré potom nasledujú ďalej. Čiže keď je objednávka už u nás, spracúvame ju, vytávame tovar alebo ju chystáme, tak v našom e-shope si vlastne môžete sledovať, aký ten stav objednávky je. Ja sa na tento čo prepnem do našej testovacej verzie, lebo na ostrej prevádzke, kde som teraz, tak tam samozrejme na tomto účte nie je nič. Ukážem len, že je to záložka, ktorá sa volá nevybavené objednávky. Tu, ak si pozriete, tak mám 3 záložky, kde je všade 0, čiže preto sa prepnem na testovaciu verziu, kde som si pripravil dáta, ktoré niečo znamenajú. Tak, čiže to je tá testovacia verzia a tá sekcia nevybavené objednávky má 4 záložky, kde sú nejaké dáta. A je to vlastne taký proces, ktorý je sprava doľava a ktorý znamená, že nespracované e-shop objednávky, to sú úplne najčerstvejšie vaše objednávky, ktoré ešte ste nestihli importovať. Reálne sa tam nejaká objednávka zdrží tak maximálne 2 minúty, pretože automat, ktorý máme v pozadí a ktorý rieši import do nášho informačného systému, beží každé 2 minúty. Ďalej nasleduje záložka nedodaný tovar, kde sú všetky vaše tovary, ktoré ste si kedy u nás objednali a ešte sme ich nedodali a ani sme ich nezačali baliť. Čiže je to zoradené podľa dátumu a môžete tu vidieť počet kusov, ktorý máte objednaný a aký je aktuálny stav SOS. Čiže v danom prípade máme na sklade aj zo všetkého dostatočný počet kusov, čiže vy by ste mohli teoreticky nás osloviť a povedať nám, že tovar môžete začať chystať. Ďalšia záložka sa volá tovar, ktorý sa balí a expeduje. To sú tie položky, ktoré práve teraz mám chystáme v našom sklade, kde je teda predpoklad, že do niekoľkých desiatok minút alebo
hodiny bude ten tovar pripravený. Tieto dáta sa aktualizujú každú hodinu, čiže nie je to celkom online, ale nie sú to žiadne zastaralé dáta. A poslednou položkou, ktorá je novinkou, sa volá tovar pripravený na osobný odber. Je to určené pre tých zákazníkov, ktorí chodia k nám do Košíc po tovar osobný. Títo zákazníci doteraz nemali veľkú možnosť tu na e-shope zistiť, čo už je pripravené a čo nie. Takže pre nich sme pripravili túto novú záložku a pokiaľ tu uvidíte nejaký tovar, znamená to, že tovar je prichystaný a môžete bez problémov si po ňu prísť. Samozrejme, okrem tohto, že viete to cez e-shop, tak my vám posielame aj e-mail o tom, že tovar je nachystaný a môžete prísť. To sme mali aj predtým, akurát v e-shope nebola tá možnosť. Že toto je novinkou pre zákazníkov, ktorí chodia osobne. Tak. Ja sa teraz vám ešte ukážem ďalšiu funkciu, ktorá nasleduje v tom procese objednávania a zoslania tovaru asi až na záver, a to sú faktúry. Máte k dispozícii archív svojich faktúr. My tu dávame dáta za uplynulé 2 roky, čiže viete sa pozrieť na svoje faktúry, či boli zaplatené, či neboli zaplatené, viete si pozrieť PDF-ko. A čo je novinkou, pridali sme možnosť zobraziť faktúru aj ako detail. Čiže tú faktúru si viete pozrieť aj po položkách. Čo by nebolo až také zaujímavé, ale práve tu je tá možnosť opakovane objednať ten tovar, ktorý už je na faktúre. To, čo som vám spomínal na začiatku, tak vlastne tu sa to dá znovu. Čiže označím, čo chcem, keď chcem zmeniť počet kusov a vložím to do košíka. Ja som tu jednu položku, to bola akrylická baterka, vložil do košíka. Tak. Ale čo je na tomto detaile zaujímavé, čo môže osloviť veľa zákazníkov, je, že ak máte faktúru dlhú, tak viete si predstaviť, že koľko času asi zaberie spracovanie tejto faktúry vo vašom informačnom systéme. Keď tam musíte naťukať, že čo vám prišlo na sklad, v akej cene, aký počet kusov. Tak vlastne pre týchto zákazníkov, ktorí si to chcú uľahčiť a sú technicky trošku zdatnejší, tak máme tu export tohto zoznamu do CSV formátu. Že stlačením tlačidla sa vytvorí CSV súbor, kde sú položky, faktúry zobrazené ako riadky. Takže ja to spúšťam. U mňa sa otvára Excel. A všetky tie položky, ktoré boli na faktúre, tak sú tu. Čiže máme tu objednávacie číslo, názov tovaru, popis, cenu za kus, počet fakturovaných kusov a potom vynásobené. Takže toto môže pomôcť a urýchliť vašu prácu aj potom pri naskladňovaní samotného balíka tovaru od nás. Tak. Vrátim sa späť do e-shopu. Tak, to by bolo k faktúram. Čo je ešte novinkou a môže pomôcť je samozrejme aj taká situácia, ktorá sa môže stať, a to sú reklamácie. Samozrejme, niečo sa stane s tovarom a bude nesedieť množstvo, ktoré ste si objednali, alebo je tovar pokazený. Tak pre takéto prípady sme vylepšili náš reklamačný modul. A to teraz znamená, že vy si viete zadať reklamáciu úplne online. My tú reklamáciu automatizovane prijímame do nášho systému a začíname riešiť. A vy si cez e-shop viete sledovať stav vašej reklamácie.
To znamená, že v akom stave je, či bola vybavená, alebo čo sa s ňou práve teraz deje. Ukážem, ako to funguje. Ja si to urobím na našej testovacej verzii, lebo na ostrej verzii nemám dáta. Čiže základom je, že viete, čo chcete reklamovať. My to máme definované tak, že zadáte vaše zákaznícke číslo, teda vaše číslo tovaru, ktorý chcete reklamovať. Zadaním čísla sa spustí systém, ktorý prehľadáva všetky vaše faktúry, na ktorých sa ten tovar nachádza a zobrazí sa vám ponuka, na ktorej faktúre to bolo. Vy to teda potom zistíte, či je to presne to, čo chcete reklamovať. Ja tu mám nejakú faktúru z apríla tohto roku. Čiže áno, je to to, čo chcem reklamovať. Pokračujem ďalej. Definujem nejaké kontaktné údaje na seba. Vyberiem si dôvod reklamácie. Napríklad v danom prípade môže byť tovar mechanicky poškodený, keďže je to stiahovací pásy. Reklamujem 100 kusov a definujem bližší popis závedu. Tak. Reklamáciu odošlem. Aha, ešte musím zadať telefónne číslo. Dobre, a odoslaním tá reklamácia putuje k vám. O priebehu reklamácie ste informovaní aj e-mailom. Čiže prvý e-mail, ktorý vám príde, je práve teraz. A vždy, keď sa zmení stav vašej reklamácie, že niečo z ňou spravíme, tak dostávate ďalší e-mail. Tu je nejaká história nových reklamácií, čiže také testovacie dáta. To, čo som práve teraz zadal pred chvíľou, tak má takýto stav, že čaká sa na pridelenie RMA. RMA je naše interné číslo, pod ktorým vašu reklamáciu evidujeme. Pomocou tohto čísla sa viete napríklad aj telefonicky opýtať na niečo, ak chcete zistiť niečo viac, nejaké podrobnosti o tom, v akom stave reklamácia je. Tak, čiže toľko k reklamáciám. Čo ešte vám chcem trošku predstaviť, je vernostný systém. Ak ho poznáte, tak viete, ako funguje. Jednoducho za každú objednávku, ktorá je cez e-shop, sú prideľované a pridávané body. A body je potom možno vymeniť za rôzne veci, rôzne darčeky. Základný systém je, že za každých 10 eur vašej objednávky je jeden bod. A potom výber darčekov je možný priamo v e-shope a objednávanie možno priamo v e-shope. Na začiatok je potrebné s tým súhlasiť, to je vlastne jednorazová aktivita. A ďalej nasledujú už ponuku darčekov. Tých darčekov máme celkom dosť, sú rozdelené do rôznych sekcií. Biela, čierna technika, rôzne domáce spotrebiče. Máme tu aj rôzne produkty, ktoré sú z našej oblasti, ktoré sú vlastne z nášho skladu. Čiže aj takéto darčeky si môžete vybrať. Ak chcete zistiť, v akom stave bodmi ste, tak je tu takáto hláška, že váš aktuálny počet bodov, čiže ja mám 0. A potom je tu taká tlačová, že história objednávok odmien, kde uvidíte nielen dátumy, čo ste si a kedy objednali, ale aj koľko bodov vám bolo pripisované za jednotlivé objednávky. Ja to ukážem zase na testovacej verzii. Tu s plusom sú označené body, ktoré boli pridané za objednávky a s minusom sú označené odpočítované body, čiže keď si objednáte nejaký darček. Čiže toto máte potom takto pekne chronologicky zoradené. Ešte doplním, že
Darčeky vám posiela jedna naša agentúra, s ktorou spolupracujeme. Je z Nitry a vy si viete definovať aj adresu, na ktorú chcete tovar doručiť. Čiže môžete si aj zmeniť, nemusí to byť vaša firemná adresa, ale môže to byť aj nejaká iná. Čiže tovar nepríde, teda darček nepríde spolu s našim tovarom, ale to je osobitná zasielka. Zostáva mi už len jedna vec na dnes. Chcem vám ešte trochu predstaviť váš profil, čiže to je stránka, kde si viete rôzne veci ponastavovať, ktoré sú o vás a o vašom účte. Čiže stránka vyzerá takto, okrem toho, že si viete meniť heslo, viete si meniť svoju e-mailovú adresu, viete si tu nastaviť napríklad aj newsletter. Newsletter, ktorý posláme my, je venovaný hlavne vývojárom. Newsletter obsahuje články o novinkách v našom sortimente a nejakých zaujímavých produktov, o trendoch v elektronike a podobne. A vy si viete newsletter nastaviť, ako často ho chcete dostávať, v akom jazyku, ale najmä v akých kategórií, že čo vás zaujíma. Čiže ja neviem, keď mňa zaujíma len komunikácia, rôzne moduly a dosky, ktoré vedia komunikovať, tak si zvolím len jednu možnosť. Uložím si to a budem dostávať len e-maily na túto tému. Čiže potom tie e-maily nie sú také, že sú tam nejaké informácie, čo sú pre vás zbytočné. Ak ideme ďalej, je tu režim Single a Multi Login. Je to určené pre tých zákazníkov, ktorí majú väčšie nákupné oddelenia a viacej ľudí, firmy chce u nás nakupovať, tak v danom prípade, aby sa tí zákazníci naozaj nevyhadzovali z e-shopu a vedeli nezávisle objednávať, tak je potrebné zaškrtnúť toto políčko a vtedy majú nezávislé košíky. Poslednou možnosťou je tu voľba meny. Pre slovenských zákazníkov máme len euro, ale máme tam napríklad pre poľských zákazníkov možnosť platiť buď v poľských zlotých alebo v eurách, čiže preto takýto preplňač. A na dole sú vaše kontaktné údaje. Pokiaľ niečo nesedí, zmenili ste adresu alebo telefón, tak stačí tu nám vypísať, čo sa vás zmenilo a my to potom zavedíme v našom informačnom systéme. Takže to je na dnes všetko, čo som vám chcel povedať. Dúfam, že ste sa dozvedeli niečo nové, že vašu prácu v našom e-shope to posunie trošku ďalej a ušetríte nejaký svoj čas. Takže ja sa chcem teraz opýtať Mínu, či máme otázky a vyzvať aj vás, aby ste sa pýtali, pokiaľ máte nejakú otázku. Takže momentálne ja nemám žiadne otázky, ale určite by som vás chcela poprosiť v prípade, že ak máte aj dodatočne nejaké otázky, kľudne nám ich napíšte a vlastne vieme vám ich zodpovedať aj dodatočne. Takže zatiaľ nie sú žiadne otázky. Dobre. Ja ešte doplním, že tento webinár aj nahrávame, čiže ak sa chcete k niečomu vrátiť, čo ste nepochytili úplne na 100%, tak bude to k dispozícii predpokladom do 2-3 dní. A viete si to potom na našej stránke dať všetky tie videozáznamy z našich webinárov. Dobre, Aďo, ďakujem. Teda vlastne tak, ako Aďo tak spomenul, tento webinár je nahrávaný a tým pádom bude na našej web stránke. Vlastne ja by som sa chcela týmto poďakovať za vašu účasť a chcela by som vás poprosiť, ak máte ešte chvíľočku svojho času, po tomto webinári nám môžete vypísať krátky dotazník, kde nám poskytnete svoju spätnú väzbu a každého z vás, kto nám vypíše tento dotazník, odmeníme 100 bodmi do vernostného programu Premium, ktoré potom môže samozrejme využiť pri nákupe darčekov. Takže ďakujem ešte raz veľmi pekne za vašu účasť, ďakujem Aďo aj tebe za prezentáciu a prajem pekný deň.
Ďakujem, dovidenia.